Pre začiatkom videa chcem povedať, že toto video je inšpirované Moonovými animáciami, aby ste mi nepísali, že som ho tu nespomenula, takže aby ste vedeli. Čaute ľudia, vítam vás pri novom videu a dneska toto video bude Ask, takže dúfam, že sa vám toto video bude páčiť. Určite nezabudnite hoď like, odber a zvonček a poďme na video. Akože chcela by som, lebo by mi to pomáhalo v tom sa aspoň nejako zarobiť a mohla by som tie videá zase lepšie a lepšie točiť, by som si mohla kupovať nejaké veci, nejakú techniku, lenže bohužiaľ musím mať 1000 odberov a nejakých 4000 hodín či koľko, takže tak, ešte si nezarábam cez YouTube, takže tak. No, takže môj najobľúbenejší youtuber, to je dosť ťažká otázka. Ak môžem dvoch, sice si to tam nepísal, ale povedzme, tak asi Fifko a Moon, pretože oni sú úplne narovnako. Neviem ich rozdeliť, pretože obidva majú super edit. Vždycky sa na tých videách nasmiem. Proste úplne super content majú, takže neviem, ako by som povedal. Takže tak. Cez víkend tak o 11. a cez týždeň o 10. A ráno vstanem úplne nevyspatá, pretože cez týždeň mám samozrejme školu, neviem ako vy, ale ja sa stále v škole učím. Aj keď nechodím do školy, tak sa učím bohužiaľ, no takže tak a stávam krásne pekne o 7. ako do školy, takže tak no. Mám to v pláne už veľmi dlho, ale ide o to, či by ste to chceli vy, takže tuto hore vpravo hlasuj v anketke, či by ste chceli tiež takýto typ videí. 3. Cez... Nie, vôbec som si to nemyslela a strašne moc vám ďakujem ľudia, pretože bez vás by som nebola tam, kde som. A plus by som vám chcela odkázať alebo vám povedať, že by som bola veľmi rada, ak by sme presiahli hranicu 1000 odberov, pretože za 1000 dostanete zadarmo GTA 5 plus akože online plus k tomu dostanete zadarmo MCčko. Dúfam. Či dáme tých 1000 odberov, môžete zdieľať kanál, dať odber, zvonček a samozrejme like. Díky. No, že by som robila nejaký šport, ako je futbal, hokej a teda tak to nie, ale maximálne cvičím. Takže tak. Ďakujem veľmi pekne za to, že ste si pozreli toto video. Nezabudnite hodiť like, odber a zvonček a majte sa.